Požehnané poobede, bratia a sestry. Pravda nás oslobodzuje. Dneska budem hovoriť niečo o tom, o pravde, ktorá nás oslobodzuje a kde je pravda, samozrejme, a ako tej pravde dôjsť. Samozrejme, vieme o tom, že pravda je v Božom slove. Ale nie každý, kto číta Božie slovo, je v pravde. Pánovi budem citovať nejaké verše z Jana, z Evangelium podľa Jana, z 7. a 8. kapitoly. Ježiš povedal, ak niekto chce plniť jeho vôľu, takže Božiu vôľu, spozná, či toto učenie je z Boha, alebo či hovorím sám od seba. Takže tí kresťania, ktorí túžime plniť Božiu vôľu srdcom, konať to, čo chce náš Boh, Otec nebeský, tak Boh nás uvedie do pravdy sám. Kto hovorí sám od seba, hľadá svoju slávu. Ale kto hľadá slavu toho, ktorý ma poslal, ten je pravdivý a nie je v ňom nepravosti. Keď budeme hľadať pravdu, túžiť po Božej pravde a plniť vôľu našeho Otca nebeského, sám Duch Svätý nás uvedie do pravdy. Skrze Božie slovo, skrze písmo. Ale pozor, i Satan dokonale pozná Božie slovo a dokáže pretáčať Božie slovo. Ale budem o tom hovoriť neskôr, ako poznáte, že ste v pravde. V Jánovi ďalej sa píše, Ježiš povedal Židom, ktorí v Neho uverili, ak vy zostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Pravý učeník Ježiša Krista je ten, ktorý študuje Božie slovo, rozíma nad ním, nad Božím slovom, nad tom, čo je v Božom slove napísané, nad tým, čo Boh nechal zapísať do Biblie, do svojho slova. Číta, premýšľa o tom, o tých slovách, medituje Božie slovo, to znamená, biblické verše state premýšľa, hovorí si ich potichu, prežúva, premýšľa nad nimi. To je to meditovanie nad Božím slovom, to nie je tá východná meditácia, pozor, hej. Meditovanie nad Božím slovom je, keď prežúvame to Božie slovo, keď si stále mrmľame dokola. A to je to meditovanie a premýšľame o tom. Takže toto je premýšľať. Ale neznamená len Božie slovo študovať, premýšľať, meditovať nad ním, ale Božie slovo aj žiť. Musíme Božie slovo aj žiť. Musíme byť nielen čitateľmi Božieho slova, ale aj činiteľmi. Musíme ho žiť, vtedy budeme v pravde. Ježiš ďalej hovoril, oni nechápali Židia, čo im Ježiš hovorí. Nechceli to pochopiť. Prečo nechápete moju reč? Pretože nemôžete počúvať moje slovo. Pretože nemôžete počúvať moje slovo. Je veľa kresťanov, lebo v úvodzovkách kresťanov sú rôzne denominácie, ktoré nie sú v pravde, ako katolicizmus a ďalšie iné. A nemôžete počúvať moje slovo. Prečo? Lebo oni nechcú počuť Božie slovo. Oni chcú len podľa seba si ho vykladať, aj s gezou. Hej, podľa seba. Ale prečo? Pozrite, aký tvrdý Pán Ježiš, ako tvrdé slova Pán Ježiš povedal. Vašim otcom je diabol a chcete plniť žiadosti svojho otca. On je od počiatku vrahom ľudí a nestal v pravde. Niet v ňom žiadnej pravdy. Keď hovorí lož, hovorí z toho, čo mu je vlastné, pretože on je klamár a otec lží. Takže tu vidíme, že ako Satan pretáča Božie slovo. Keď niektorí čítate Bibliu a možno to tak vidíte, ako vy si myslíte, tou Eisgezou, ale tak to nie je. Mnohí nie sú v pravde. Kto je z Boha, počúva Božie slova. Kto je z Boha, počúva Božie slova. Ten, kto je z Boha, túži po pravde, túži, študuje Bibliu, medituje nad ňou, premýšľa. Žije Božie slovo. Ten, kto je z Boha, túži po pravde. Vy nepočúvate preto, lebo nie ste z Boha. Ježišové slova sú drsné. Drsné. On im povedal, že vašim otcom je diabol a vy nepočúvate preto, lebo nie ste z Boha. Až takéto drsné slova náš Pán Ježiš použil na Židov. To je ten náboženský duch. To sú tie rôzne náboženské inštitúcie, ktoré sa tvária zbožne, ale nie sú v pravde. Ako poznáš pravdu? Ako poznáš, že si v pravde? Na kolenách.
Prosiť Boha. Ako som sa ja dopatrala k pravde? Ja som vždycky milovala pravdu. Ale ešte keď som vlastne nežila s Ježišom, len som ho brala ako nejaké náboženstvo, už predtým som tužila po pravde, ale čo sa netýkala napríklad Boha. Vždy som milovala pravdu. Ale potom, keď Boh videl, že milujem pravdu, dal sa mi poznať, keď som začala hľadať pravdu biblickú. Halelujá, ďakujem mu. Pretože keď poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí. Ako poznáte, že ste v pravde? Ako dojsť tej pravde? Na kolenách s Bibliou v ruke. To neznamená, že máte čítať Bibliu na kolenách. Niekedy je to dobré. Ale čítate a potom idete na kolená. Pane Bože, prosím ťa, ukáž mi pravdu. Ukáž mi tvoju pravdu. Ja som sa takto dopatrala k pravde. Bože, milujem pravdu, lebo ty si pravda. Milujem teba. Túžim plniť tvoju vôľu každú sekundu. Túžim žiť v tvojej vôli a túžim žiť podľa tvojho slova. Podľa tvojho slova, nie podľa učenia denominácií kresťanských rôznych náboženských tradícií a všetko. Ja túžim žiť podľa tvojho slova, Ježiš. Pretože tvoje slovo je tak úžasné, ty si pravda podľa tvojej pravdy. Tak ma uvádzaj do pravdy. A na kolenách. Tiež som si prešla, už som to viackrát spomínala, tu cez hnutie viery, tu krátkosti cez adventizmus, tam som toto ani absolútne to nešlo prijať, ale trošku akoby malinko ma to tam zviedlo a tak ďalej. Ale tu mi Boh nedal pokoj. Ak túžite po pravde, chcete žiť v pravde, a hľadáte ešte tú pravdu, modlite sa, nech vám Boh uvedie do pravdy. Uvádzaj ma neustále do pravdy, túžim chodiť, ísť úzkou cestou, Ježiš za tebe a cestou pravdy. Neustále. Ak budete túžiť po pravde, modliť sa a nech vás Boh uvádza do pravdy, on vás uvedie. Ak nebudete pyšní, Boh vám odkryje závoj. Závoj, ktorý zahaľuje Satan tým kresťanom, ktorí sa nechcú pokoriť pred Bohom a nechcú ísť na kolena a túžiť po pravde, ale držia sa učenia rôznych kresťanských, alebo v úvozovkách kresťanských tradít a pápežského systému satanského a týchto proste zvodov, bludov. Oni majú závoj, oni majú stále závoj, ako Židia majú dodneska závoj. Aj títo, ktorí nie sú v pravde a nechcú poznať pravdu, sú vo falošných učeniach, majú závoj. Ale ak pôjdeš na kolena a budeš prosiť, Bože, uveď ma do pravdy, Ježiš ti ten závoj odkryje a začne ti postupne ukazovať pravdu. K pravde dôjdeš na kolenách v pokore pred Bohom. Keď budeš túžiť po pravde, Boh ti tú pravdu ukáže. Tak ako mne. Ako som sa dopatrala k pravde na kolenách. Sprosala som. Pane, milujem pravdu. Ukáž, uvádzaj ma do pravdy. Uvádzaj ma do pravdy. Ja milujem pravdu, ty si pravda. Milujem teba, milujem tvoju pravdu. Na kolenách. Na kolenách. Pokoriť sa pred Bohom, pokoriť sa pod mocnou Božou rukou a on vás uvedie do pravdy. Žiť v Božej vôli, ak budeš žiť v Božej vôli, v pokore chodiť so svojím Bohom, budeš túžiť po pravde, Boh ťa do tej pravdy uvedie. Ale ak budeš pyšný a bude sa držať učenia tradície človeka, zlorečený je ten, kto spolieha na človeka a od Hospodina sa odvracia, tak vec, že Boh ťa do pravdy neuvedie. On ťa nechá v tom blude, tak ako mnohých necháva v blude. Ako mnohých. Pretože oni netúžia po pravde. Oni odmietli lásku k pravde a preto ich Boh vydal na pospas bludu. A zahynú v tom blude, pretože odmietajú lásku k pravde. Nehľadajú pravdu v Biblii na kolenách, pokorení. Pokorte sa pod mocnou Božou rukou. Proste, nech vám ukáže pravdu a uvedie vás do pravdy. A Boh vás pravý čas povyší. Uvedie vás do pravdy a povyší. Priťahne si vás bližšie k sebe. A bude vás vyučovať pravde a múdrosti pravým poznaním jeho. Musíte potom túžiť. Musíte túžiť po pravde, ako ja túžim po pravde a Boh ma preto uvádza do pravdy. A v písme každý deň, to je chlebík, bez ktorého by som nemohla žiť. Milujem Božie slovo. Milujem Krista, milujem jeho slovo. Nemôže kresťan bez Božieho slova žiť. Kresťan, ktorý miluje Krista, musí milovať Božie slovo a byť v tom slove denne. To je proste duchovný pokrm, bez ktorého sa nedá žiť. To je tak sladké slovo, ktoré ožije a ty naraz objavíš tam niečo, čo si predtým nevidel. Stále dokola čítať slovo, lebo stále niečo nové Boh ti ukáže.
Wow, si nadšený. Wow, ožije v to slovo v tebe. Príde ten Boží dotyk na teba. Halelúja. Takže túžte po pravde, milujte pravdu, hajte pravdu, hovorte pravdu. A keď bude treba, aj zomrite za pravdu. Ja som ochotná zomrieť za pravdu. Ak to bude treba. Pre Krista. Umrieť pre mňa je zisk. Pre Krista. Umrieť pre Krista. To musí byť niečo nádherné. Ak on umrel za nás, aj my musíme umrieť sami sebe a umierať pre Krista. Každý deň. Každý deň. Halelúja.